8. marec ako Medzinárodný deň žien si pripomenuli a oslávili s prítomnými ženami aj v obci Hodruša Hámre. V klube mladých na Kyslej sa zišli na pozvanie obce a zboru pre občianske záležitosti desiatky účinkujúcich a ešte viac žien a dám každého veku. Celým programom tradične sprevádzal Miroslav Špilman. Po príhovore a gratulácii starostu obce vystúpili postupne deti z miestnej materskej školy, základnej školy a súboru Úsmev. Na záver všetky ženy boli týmito deťmi obdarované kvetinkou. Nasledovalo už len posedenie s občerstvením a muzikou. A vy celý zostrih z tohto hodinového programu si môžete pozrieť o 2 týždne v našej rubrike Nekomentované.